Ahojte milé zlaté dievčatá, dnes mám pre vás letnú vychytávku. Fantastický tip pre vás, ktoré chcete vyzerať počas letného horúceho dňa, keď niekam pôjdete prirodzene, jemnúčko, ako keby ste neboli nalíčené, aby vaša pleť bola zdravá, aj vyzerala zdravo a pôsobila veľmi, veľmi prirodzene. Takže pokiaľ počas horúcich letných dní a hlavne tých rán nemáte chuť stať pol hodinu pred zrkadlom a robiť si ako brutálny make-up s vrstvami make-upov, korektorov, púdrov a tak ďalej a chcete to naozaj ultra rýchle, aby to vyzeralo pekne, tak toto je presne tip pre vás, na ktorom fičím aj ja, keď potrebujeme len také naozaj rýchle upravenie pleti aj počas dňa, hlavne chránené pred slniečkom. Predstavím vám v tomto videjku fixačný gel pod make-up, ktorý ja používam každý deň. Predstavím vám CC krém, respektíve make-up, ktorý vám urobí naozaj ľahké, krásne krytie, ako keby ste ani neboli nalíčené, ale zároveň tá pleť bude zjednotená. Pretože presne toto, zjednotenie tónu pleti, by som si prijala na pleti ja a prajem si vlastne stále. Ja mám teraz hydratačný krémik a na ňom mám nanesenú takú emúziu, také sérum, ktoré má SPF 30 a vitamíniky. Takže ja už 30-ku nanesenú mám, takže tie spodné vrstvy kože mám ochránené. Toto je môj prirodzený tón pleti, jemné začervenanie kde tu, ale ako tá pleť je zdravá. Jemné pehičky, že aj keď sa treba natriem tým SPF-kom, ale niečo samozrejme slniečko vytiahne. Ale ten tónik by som chcela tak zrovnať. Hej, teraz je taký nerovnomerný, ja by som to chcela zľahka zrovnať. A na to použijem tieto dve vecičky. Prvá je fixačný gel pod make-up. Dievčatá má dve základné funkcie. Prvá, keď ho nanesiem, vyhladí jemné línie vrásky, jemné jazvičky, šupinky. Predstavte si deravú asfaltovú cestu a vylejete ju novým asfaltom, vyhladíte. Tak toto je ono, ale na pleti. Tým pádom sa vám make-up bude rozotierať krajšie a bude pôsobiť jednotnejšie, tak viac vyretušovanie. A druhá funkcia, ktorú plní, ktorá je dôležitá v lete, keď sa viac potíme, mastí sa nám pleť počas dňa, čo je úplne normálne, pretože náš metabolizmus funguje neustále. A preto mnohé z vás nechcú si dávať make-up, aby proste nestiekol. Tak toto je vecička, ktorá tomu zabráni. Pretože tá vrstva, ktorú na pleť dáme, vlastne zabráni tomu, aby ten make-up sa stretol s tým mojím kožným mazom a tým potom, ktorý sa vylúči počas dňa. A make-upik bude krásne držať na tejto vrstve, ktorú práve nanášam. Nanáša sa ľahučko, veľmi jemne, príjemne. Je to vyhladenie úplne krásne, ako keby ste hladkali zamat. Takže vyhladila som si pleť, vyhladila nerovnosti a teraz je na mne, akú kryciu schopnosť chcem. Môžete použiť CC krém, ktorý má ľahkú kryciu schopnosť. Môžete použiť make-up. Ja na leto odporúčam zmatňujúce typy, pretože sa toľko tá pleť neleskne, ale závisí od vašich preferencií. Toto sú silnejšie krycie schopnosti. Ja teraz použijem CC krém, ktorý má 15 faktor. A keďže ja mám teraz už SPF 30 na pleti v rámci toho môjho séra, tak mi stačí 15. Takže ja si takto pumpičkou nanesiem na ruku, použijem štetec, pekne si to takto na ruke rozotriem a takýmito ľahučkými, krátkými pohybmi, pozrite, šup, šup, to nanesiem. Ja vám chcem ukázať, ako vyzerá polka tváre. Čelo si už nanesiem úplne celé. Ale pozrite. Tak, tuto dostratená. Idem zľahka podočiť, CC krémom kľudne môžem. A tá pleť, neviem, či je to vidieť, ale také tie nerovnosti na pleti, teraz je výborné svetlo, teraz to vidieť. Veľmi jemne zjednotená tá pleť, ľahučké krytie a vyzerá prirodzene, ako keby som make-up ani nemala. A tu vidíte také tie začervenanie. Tak ja šup rýchlo, kým sa mi to vstrebe, si to takto donanášam pekne. A krytie úplne hotové
aj s SPF-kom. Takže ja používam štetec a keby ste to chceli ešte naozaj nejak doladiť a skompaktniť, tak ja používam teda púdrový make-up, takže si trošičku odsypem, naozaj trošinku do vrchnáčika, zoberiem si takýto štetec a z ľahučka tú pleť zmatním. Tak, z ľahučka. Tak. Ono sa vám trošku viacej skompaktní ten make-up a urobí vám to takú naozaj ako keby prirodzenú kožu. Ale použite naozaj ľahučky, taký ten minerálny alebo hodvábny pudrík, aby tá vrstva bola taká ľahučka. Takže toto je ďalší môj pomocník. Takže, dievčence, také rýchle líčenie a ešte lesk na pery. Ja teraz nemám ani špirálku a dám si olejček na pery, ktorý zhydratuje tú pusku a bude chrániť aj pred slniečkom. Takže moji pomocníci. Fixačný gel for make-up.